Zdravím vás u ďalšej novej reakcii, akurát s tým rozdielom, že to dneska bude rozbor, nechám dopozerať až do konca a porozprávame sa o celom filme. Krátka pauza, ešte predtým, ako budeme pokračovať, dajte odber, zvonček a like. Dobre, videli ste, čo sa nachádza v celom tom traileri. A ja sa vám pokúsim o rozbor celého filmu, keďže už vyšiel v kinách, tak ja som bol v kinách na ňo. Tuto, čo vidíte, tú mŕtvolu, toho policajta, túto mŕtvolu, tak on sa pozrel, tento dej sa odohráva po 5 rokoch, ale ukázali nám, čo sa stalo predtým, kde táto postava ako Arta vraj mala byť mŕtvá, čož je logické, keďže je bez hlavy, ale pozrel sa sem do diery, kde Sienna vtedy vlastne padla, kde vlastne ona hrá, reálne meno je Lauren Lavera, a zrazu z ničoho nič sa otočil a zaškrtilo ho. Ale zjavne vám celý príbeh poviem od začiatku a dúfam, že do tých 2 minút niečo stihnem. Takže veľmi sa vám ospravedlňujem, ale zbytočne potom ťažko vám niečo ukázať, keď je to len trailer a nie je film. Takže toto, čo vidíte, tak po tých 5 rokoch, pred 5 rokmi, hneď zavraždil prvú rodinu, kde vlastne boli manžel, muž, 2 deti. Všetkých rozsekal okrem detí. Toto, čo vidíte, túto príšeru, tak no, nie táto, ale ten kovár, to je vlastne jej nočná mora, čo tu vidíte, lebo bola s tým na prášky, tuto už sa rozprávali pri konci, lebo sa dozvedela, že Art žije celú tú dobu. Tuto, čo vidíte, toto už je pred tým, ako skončila 2, kde vlastne tá žena, sestrička, zomrela a tento pán vlastne ju prišiel ako pozrieť, že čo sa deje. Na to, že vyzerá tak svalnatý,
Tak som čakal, že nejaké väčšie akcie budú, ale no, hrozné to bolo s ním. Nechal sa hneď zabiť a vlastne tá žena, ktorá je vlastne Artova žena, tak z nejakého dôvodu do jeho ako nie že toto, čo myslím, toto tu, tak tam mu niečo pulzovala, fuj. A nakoniec sa zistilo, že vlastne on preto žije, lebo tá jeho žena tiež žije. Takže keď zabijú tu jej ženu, tak vlastne on by mal vlastne zomreť. Neviem, tuto vlastne prišlo jeho telo, po tom, čo zabil policajta, toto sa už prezliekli a tam vlastne hneď vedľa neho prišiel oblečený jak normálne Art, hej, a on najprv ich odfotil, usmiali sa a potom ho vlastne zabili, aby si požičal. No. A potom skúšali nejaké veci, ako vlastne sa vyhnúť tomu. Tu, čo vidíte, tak tu vlastne 5 rokov išiel z nejakého dôvodu, čo som fakt bol trošku zamyslený, že Art a jeho žena sa na 5 rokov nechali uspať. Prosto oni boli túto celú dobu v tomto dome a proste on sa húpal, ona sa vlastne zabila, ako keby, hej, vo vani a z ničoho nič, nechápem prečo, ale prosto ako keby 5 rokov nič sa nestalo, ale z nejakého dôvodu ožili, hej? Neviem prečo, čo robili, prečo sa vlastne zastavili, možno preto, lebo podľa môjho názoru sa musela rehabilitovať, keďže prišiel o hlavu. Toto je vlastne ukážka z minulého diela. Ten veľký boj s tým Artom. Niečo na M, ale nie... Ja vždy zabudnem to mesto, ale neviem ma to teraz napadnúť. Ináč, keď chcete ďalšie video, tak nezabudnite mi dať like, odber, zvoneček a poprípade, aby ste mi veľmi pomohli s týmto zazdieľať, lebo v blízkej dobe mám pre vás prekvapenie, lebo ohúrim vás, hádam, dúfam. Dobre, a ona vlastne chcela počuť celý ten príbeh. No ale potom, jak boli v nákupe, pretože Siena videla, že sa on blíži, tak mu vlastne pozvala do nákupného centra, kde vlastne boli s tou jej neterou, alebo ako by som to povedal. A vlastne ona tam zase sa prihostila, ako vždy, kde vlastne vyrábal dusík tekutý, kde vlastne ho zamrazí. A potom, vlastne to už bolo na začiatku, jak prežil a vymenil si oblečenie s tým vo vlaku, tak uvidel v bare Santa Clausa, samozrejme prezlečeného. Tak najprv bolo také, že ako ja som začal už normálne veriť, že on verí v tom, že je tam Santa Claus. A prosto som bol zaskočený, lebo najprv také, že dobre, že boli najprv kamaráti, najprv ho chceli vyhodiť, ten barman, ale potom zrazu nič, potom ho s prepáčením ošťal. To není nič vulgárne, takže nemusím to zahmlievať. A potom sa už akože naštvali, lebo to už fakt prehnal. Potom on bol nešťastný, už mrzutý a potom dostali všetci 3 gule do hlavy. Myslím búchačkou. No a vlastne potom ho vlastne vypočúval, že ako má byť Santa a tak, lebo on sa bude vlastne prezlečený a chcel si asi zobrať jeho oblečenie. No, dobre, ďalej sa dostávame do sekcií tuto. Ja viem, že toto je trošku tak zmiešané, že to není po porade, ale chcem vám to nejak vysvetliť. Áno, odporúčam vám pozrieť ten film. Tuto vlastne sú tie dva, čo vypočúvala toho Siena, že čo sa stalo v Milesovom neviem čo. Tu sú vlastne tieto dvaja, kde ona ešte predtým, to ste videli potom tam pri konci, jak vchádzala do takej budovy,
hej, to bola vlastne party týchto dvoch. Chcela vedieť, že ako je to byť v priamom nebezpečenstve, že chcela by vidieť Arta, že ako sa môže cítiť a tváriť, ale ešte predtým, ináč by ich nezaujal Art, ale započuli Sienine a toho bratrové meno, tak hneď sa otočil, aj keď nevedel priezvisko, ale jak bolo náhle meno, hneď sa otočil a išiel k nima nakúkať, že čo tam robí, a vlastne tento chlapík mal vlastne prehovoriť toho brata, aby s ňou išiel do toho rozhovoru. A potom, jak vidíte, toto je výsledok, rozsekás, to tu. No, vlastne, chlapovi rozreže z dola až pri hruď hormonálneho tela, ale nebudem vysvetľovať, a potom ženu vlastne rozsekal na kusy, išiel jak divý, to sa vlastne na ňu usmial. Hej, no, keby to nepovedal, tak možno, že by prežila, no ale tak keď to chcela vidieť smrť, tak nech trpí, nič zlom. Dobre. Tuto vlastne sa nachádza ten chlapík v tej škole, myslím, že lebo to vyzerá ako tá stredná škola, aj keď nespomínam si, že by tam toto bolo, ale dobre, tu je prvý rozhovor, kde vlastne toto vymenil Santa, ináč jedného už zabil, hej, ale to bolo na začiatku filmu, druhej zas ušiel niekde, trošku sa zdržal a tretieho zastúpil, čiže Art. Toto vlastne riešili. Tváril sa, že on od krvi, no. Tam Siena vlastne, lebo vtedy uvidela prvýkrát toho Arta, ešte predtým, ako išiel sem, ako si sadnúť. Áno, to je začiatok. To vieme, že ich rozsekal sekerou, kde vlastne jedno dievča prežilo. Ale tu uvidíte pri konci, jak tam jedol tie sušienky a mlieko v kuchyni, lebo si myslel, že všetkých zabil. Nevedel, že tam je dievčatko. Ale čo robil s tým dievčatkom, tak to nechcem radšej ani vidieť. Našťastie to nám ani nedali. Tie detské vraždy nám ani nedali. Dobre, tuto, že už opustili ako to Miles Country a prišli ako k nemu domov. Dobre, Siena si vyzerá, že dobre, to rozbila predtým, ako išiel to vlastne spánku. Tuto má zase nočné mori. Tu vlastne už to bolo začiatok, jak narazil do tých dverí. Toto sme vlastne videli, toho kovára, že to je len vymyslená myšlienka. Bolo, že ako sa proti nemu spiknúť, to sme tiež videli, toto tiež. A tuto vlastne sa odohráva. No tam vlastne sa to odohralo. Tá ich vražda. Prišli sťahováci ako demoliční, že vlastne najprv pozrú, že či sú nejaké ohrožené častice alebo niečo vzácne predtým, ako to zbúrajú. A každý išiel zvlášť. Mladý chalan, ktorý sa bál, tak si na starosť si zobral horajšok, čiže vlastne Arta, a potom ten druhý si dal suterén a prízemie. A ten druhý si vlastne zobral tú ženu, ktorá bola vo vani. Ale upozorňujem, že toto bolo fakt nechutná časť predstavy, pretože to, čo tam robila tá žena, ale to vám potom vysvetlím. A vlastne tuto sa ako dotýkal. To je začiatok, áno, tu sa vyspevuje. Toto už bol pri koniec, kde vlastne Sienu nejako našiel a neviem ako. A vlastne už aj tá žena sa zapila do tej vraždy. Teraz, že už nebola len taký barán, že bola oni tam blázinci, hej, spolu ušli. A vlastne chcela zistiť informácie, tak zabila už toho asi nevlastného otca, alebo ja neviem, kto to vlastne je, lebo to ani nepovedali. Potom tú asi nevlastnú matku, ktorá vlastne ešte žila. A potom to ich dieťa, ktoré tam mala vlastne rozdrvenú hlavu, ale neviem, pretože ten chlap vlastne mal vyzdvihnúť toho jej sieneného brata, pretože už vedela, že už není v bezpečí a zjavne asi použili to dievčatko, lebo v minulom filme
to dievčatko napodobňovalo hlasy. Čiže asi ho nalákali, ale neviem, či to je pravda alebo nie. Dobre, toto už jedla, toto je začiatok. Toto bola jej predstava pri stole, pri prvej večernom stole, že vlastne ju obviňovala, že si ma zabila, to všetko kvôli tebe. No, aj keď to nebolo kvôli nej, ale tak brala silné antidepresíva. Tuto vlastne už zabil, už pomaly zabíjal, čož toho druhého tá žena bola vo vani ako v bahne. Ja fakt nechápem, že taká žena by chcela žiť v bahne, ale tak. No, mala pripravené sklo a hneď lebo na seba kričali, že aby sa išli pozrieť, lebo však aj jeden druhý mal nejaké telo, ale nevedeli sa dopočuť, čiže asi to boli nejaké hrubé steny. A hneď tá žena mu pichla to sklo do krku, keď rozbila tedy to zrkadlo. A potom s prepáčením, že to poviem, ale inak sa to nedá povedať. Normálne pri tejto scénke, hneď jak sa znova zobudili po 5 rokoch, tá žena sa pozerala a on ho pomaly zabíjal a ona s tým sklom masturbovala. Áno, vy si tam prihoďte to slovíčko, ale ja toto nemienim ako hovoriť, pretože lebo je to zakázané hovoriť takto, no. Tak ako poväčšinou ani moc nie, ale tak ja nepotrebujem mať na kanáli také slova. Tu ho vlastne chytala zahltaná, dobre, tu už vyvraždil tých dvoch v kúpeľni. A ešte jedna vec, tam bol ten Santa, čo bol vtedy medzi tými deťmi, tak všetkým dal darčeky a jeden rozbaloval darček a z ničoho nič, v tom darčeku bola nejaká veľká bomba a asi dosť detí umrelo, asi 11 bolo dokopy akože zranených, hej, a z toho asi 3 boli mŕtvi a hneď vtedy vlastne Siena zistila, že vlastne je to pravda, že Ard je živý, hej, tak preto volala vtedy jeho brata. No, ale ináč nevidel som ako ten koniec, hej, ale vraj už je 4. Dobre, tu už vlastne našli, to som už hovoril, že vlastne tej jej mame náhradnej takú tubu strčili poriadne do krku, ešte kladivom tóny, čiže už vlastne bola mŕtva a do toho hltanu jej tam dali potkany. Do toho hltanu, áno, to vlastne akože išlo do žalúdka a potom vlastne sa zastavili v tom krku a on to podrezal ten krk, no a potom z toho vyšlo, no tak akože je to nechutná predstava, no ale trošku ma sklamal tento film, lebo ináč ako ten film má super geniálne spracovanie na zabíjanie, ale teraz nejak zmäkčili, ale vraj má byť 4. Ja som si myslel, že to bude posledný diel, ale no vlastne tu hovorím, že tu vlastne bola niekde v tejto kabinke, vlastne bola no tu už ožil. Dobre ľudia, dúfam, že sa vám... Dobre ľudia, dúfam, že sa vám toto video páčilo, zanechajte like, odber, zvonček a poprípade môžete zazdieľať ľuďom, veľmi ma v tom podporíte. Stále sa držíme pri 1340 odberateľov, čož vám veľmi ďakujem, že ľudia stále držíte so mnou a viete vydržať. Viem, občas je to niekedy sa stane, že týždeň nenatočím, ale sami musíte chápať, že nájsť si niekedy čas ako ešte človek, čo chodí do školy a nechodí až tak moc do práce, no tak to je niečo iné. Lebo má školu, viete, tam ste aj 8 hodín denne, tak v práci je to iné. Hej, ale v škole zase musíte sa venovať ešte svojim blízkym a v práci, potom po práci len idete domov a tak, no. To je na môj názor, áno. Takže dúfam, že môj rozborové video sa vám páčilo. Dúfam, že som najautentickejšie podanie, lebo toto vlastne všetko som videl. Ja som videl len ten koniec, kde vlastne nastúpil do vlaku a potom už neviem o ničom. Teda do autobusu. Ale to už necháme na niekedy inokedy, keď už bude 4. epizóda tohto finálneho a dramatického filmu. Takže čau.